pravdepodobný premiér Maďarskej republiky a predseda jednej z parlamentných strán na Slovensku povyšujú Karpatskú Kotlinu na územný celok, dávajú mu prvky štátu, ktorý má byť zastúpený v čo najväčšom počte Maďarmi v Európskom parlamente. Nikdy nebudeme akceptovať, ak sa ktokoľvek pokúša hrubým spôsobom popierať hranice a suverenitu štátov vrátane Slovenskej republiky, v ktorých žije maďarská národnostná menšina. Koho teda bude SMK a prípadne zvolení poslanci za túto politickú stranu zastupovať v Bruselu? Pravdepodobne ešte nemajú čas a odvahu povedať, že chcú zastupovať Maďarsko, tak si vymysleli akýsi medzistupeň, akési fiktívne územie Karpatskej Kotliny. Keby to tak nebolo, tak predseda SMK ostro protestuje proti tomu, čo pán Orbán na spoločnom stretnutí počas víkendu povedal. Nie je to Slovenská republika, čo vyvoláva napätie, ale ak ktokoľvek, kto má ambície stať sa predsedom novej maďarskej vlády, bude ohrozovať suverenitu a integritu Slovenskej republiky, budeme veľmi tvrdo reagovať.